Nech vás sila na pohovoroch sprevádza, to sa vždy zíde. V každom prípade Hviezdne vojny sa objavili medzi atraktívnymi ponukami práce v roku 25. Mali, že nech sila reklamácií bude s tebou. Čiže tá pozícia bola pomerne tradičná, bol to pracovník na reklamačnom oddelení, ale teda snažili sa takto zaujať. Inde hľadali kúzelníka s číslami, teda hlavného účtovníka, v Banskobystrickom kraji zas číselného labužníka, ktorý má financie naozaj rád. Zákaznícka podpora sa pre istotu zmenila na psychiatriu. Jedna firma hľadala terapeuta so slúchadlami. A brigádnici v sklade v Prešove, tí mohli s hrdosťou hovoriť o sebe ako o pánoch pivných sudov. Firmy inak hľadali aj krotiteľov a nie do cirkusu. Bol ďalší, ktorý mal skrotiť neposlušné stroje, takže to bola zase pozícia pre elektrikára. Za kreatívnymi názvami sa však skrývajú aj reálne čísla. V roku 2025 zverejnili zamestnávatelia na portáli Profesia 249 000 pracovných ponúk. Čo je pokles medziročný o 16%, čiže pomerne veľký. Aj pri tom predchádzajúcom medziročnom porovnaní, čiže 23-24 bol pokles, ale to bolo o 5%. Menší dopyt po našich výrobkoch a konsolidácia vlády Roberta Fica spôsobujú totiž pokles našej ekonomiky. Prejavom ekonomického útlmu na trhu práce je aj to, že sa viac prepúšťa a klesá nám zamestnanosť. Nezamestnaných pribudne niekde okolo 10-15 tisíc nezamestnaných. V minulom roku priemerná ponuka nám mzda dosiahla 1594 eur, čo je o stovku viac než rok predtým. Najlepšie zarábali psychiatri, vrcholový manažment a IT špecialisti. Na opačnom konci rebríčka ostali manuálne a pomocné profesie. Týmto všetkým však ukrojí z platu tohtoročná konsolidácia zameraná na zdanenie práce. To jednoducho bude ťažký rok, pochopiteľne. Tak nech vás sila, a nie len tá vesmírna, sprevádza.